Tak nesný. Oci? A zubková víla vážně existuje? Ale samozřejmě, že existuje, neboj se. Neexistuje. Takže zubková víla je vymyslená. Ale nie je vymyslená, existuje. Oliver se v tom nevyzná. No, vystačilo, teraz pinkajte. Dobre? No. Zubková víla neexistuje. Ty peniaze ti tam dávajú mama a oco. Si debil, to nie je pravda. Existuje. Blbosť. Existuje. Si ako malý. Existuje. No, to by stačilo, áno? Oliver, okamžite spí. No, nechaj si ho pekne pod vankúšikom, dobre? Som si istý, že zúbková víla určite príde. No, dobrú noc. Si ako malé decko. Zúbková víla neexistuje. Veria v ňu iba malé deti. Debil. Dobre viem, že neexistuje. Ale 5 eur je 5 eur. Ale polovica je moja. Inak to všetko poviem. Odoriť. Mami! Dobre, dobre, dobre. Ticho. Koľko je polovica? 3 eurá.